Ok, takže ja vás vítam u nového videa. Dneska som trochu inde, ako ste čakali. Som vo väzení. Zavreli ma, pretože som kradol suseda. Som nechcel. Tak určite ne. Ale proste, však. Dobre, dáme si pohľad z tretej osoby a ideme. Toto vykopneme. Easy, typek nevie parkour, ja ho viem. No. Počkaj, teraz si zoberieme toto. Hej, nehaj ma, typ. Bum. Dobre. OK, teraz tu máme nejakého týpka. Čau, policajt. To je policajt. Ten bude Ty, buď na mňa hodný. Ja iba utekám z väzenia, hej, ako, čo? O čo ti ide? To je úplne najlepší policajt. OK, otvorte. Ja úplne... Dobre. Tu zatvárajú asi zlé detičky do pekla. OK, máme to, ľudia. Dobre, easy. Teraz tu nejaká guľa je. Dáme to tam. Nedáme to tam. Dáme to. Easy. Dali sme to však na pohodu, kamo, ja som najlepší. No. Tu asi niečo bude. Dobre. Doženem ho. Ne. Dobre, easy, brácho. Typek je pomalý. Sme na 11. leveli. Dáme si respawn point. Aha, dobre. Som vedel, že sa niečo stane, brácho. Energeťák. Ľudia, dáme si energeťák. Dobre, brácho, táto hra je nechutná. Nájdi rebrík, dobre. Tu bude podľa mňa v storage room. Dáme si respawn. Počkaj, tak ja si to takto nastylujem. Skočíme! Dobre, máme to, dobre. Easy. OK, toto nemám rád, ale to dáme, pretože ja som parkourista. No. Ale ja som dobrý parkourista, ľudia. Však kúknite, mne to úplne... Máme zavreté blbosti. Easy, boom. Tu máme ďalšiu. Toto skočím, pretože ja som parkourista, teraz zomrem. Nice, ľudia. Nice. OK, toto dáme. Nice, dáme, pretože ja som najlepší. No. Ak ste nedali like, určite dajte, pretože kúknite, aký som dobrý. Jak to dám na prvýkrát, tak som proste najlepší. Jasné, ja som najlepší, ľudia. No. Ja, tu je kuchár. Čau, kuchár. Tam je zbraň. To si akože môžem zobrať asi, nie? Bracho, nerob zle. Hej, ty budeš mŕtvy. Mŕtvy. Ty si mŕtvý človek, bum. Tam vybuchol z toho pečiva všetko, čo požral. Nusný. Dobre, ideme. Aha, ideme. Tuto Fudzuku, to sa nám asi zíde, však. Exit, vykopneme dvere. OK, ľudia. Čum. Proste nehýbem sa a netrafí ma to. Hej, úplne easy, kamo. A tu čo? Nejaké metalové plenky máme, nice. Tu sú, dobre. Ja si zoberiem, vieš čo? Ja si zoberiem jeden. Počúvajte, kúknite. Toto je... Ja som genius proste. Stačí mi jeden. Mega. A tu čo? Tu týpek byť. Dobre, easy. Vybuchol tiež. Veľa pečiva požral. Ty kamo, svadal to. Tak teraz ideme preč. Nice. A utekáme z väzenia, ľudia. U nás to asi vyhodí však. No jasné. A ideme. OK, ľudia. Teraz takto. Tak. Nie. Aha, počkať. Aha, to sa nedá robiť. Tak to musíme robiť tou ťažšou cestou. Ale kamo, táto vec je mega dobrá. Túto vec, keď odídem z tohto väzenia, to si nechám kamarátov, s tým budem tlačiť jedlom, bracho. A ideme helikoptera. Kam nás to dá? Dúfam, že už preč z väzenia. Jo! Väzenie neznášam ťa. My sme policajt, kamo. Čo nás ešte zobrali ako policajtov, nie? Jaha. Zapneme si všetko a ideme pozrieť. Jasné, no. Dobre, a tu sme utekali. Brácho, tak mega. OK, takže toto bylo už koniec tohto videa. Ty daj určite like, daj odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute!